Dotácie Obnov dom Mini Plus boli spustené a máme za sebou prvé kolo, ktoré je vyčerpané. Ja som Filip Šahin, toto je Loki a dnes si ukážeme, ako vypísať žiadosť čo najrýchlejšie, čo sa v nej nachádza a ako prebieha. Aktuálne podmienky sa nachádzajú na stránke obnovdom.sk a vy máte možnosť získať dotáciu až 11 000 eur na tepelné čerpadlo. Ako prvé vás pravdepodobne bude zaujímať, kto o to môže žiadať. Domácnosť, ktorých členmi sú výhradne poberatelia starobného dôchodku. Opakujem, výhradne poberatelia starobného dôchodku. Alebo domácnosti v hmotnej núdzi. Alebo domácnosti, ktoré majú 4 a viac maloleté deti. Alebo domácnosť, ktorej ekvivalentný disponibilný príjem na jedného člena za rok 2024 nepresiahne 12 990 eur. Samozrejme, ako žiadateľ musíte byť bezúhonný, nesmiete mať nedoplatky po splatnosti, čiže na daniach, sociálnom alebo zdravotnom poistení a ste členom domácnosti obývajúcej rodinný dom. To sú také shrnuté rýchle poznámky. Prechádzame za chvíľočku aj na žiadosť. Tu už sa žiadosť nenachádza teraz. Čiže aj keď dáte žiadosť o príspevok, tak vám vypíše maximálny počet žiadosti bol naplnený. Čiže momentálne ho nie je možné čerpať. Žiadať o túto dotáciu bude až keď bude spustené druhé kolo. Alebo tretie, alebo štvrté. Treba byť prichystaný hneď vtedy, keď toto kolo bude, alebo začne, dajme tomu 15. septembra o 15. V túto chvíľu už sedte za počítačom prichystaný klikať a vyplňovať. Predpokladám, že do 20-30 minút maximálne bude všetkých týchto 5000 žiadostí vyčerpaných. Ak ste nejaký starší pár alebo jednotlivec, nejaký dôchodca, zabezpečte si niekoho z rodiny, aby vám toto dokázal vyplniť čo najrýchlejšie. Ideálne dcera, vnúčka, nebojte sa ich osloviť. Ak by nemali náhodou čas, tak ich presvedčte tým, že 11 000 eur za pol hodinu rozhodne nikde nezarobíte. Sadnúť a vyplňať, brať dovolenky, jednoducho sa prispôsobte. Žiadosť som vyplňal cez Mozilla Firefox, alebo potom odporúčam prejsť radšej na Google Chrome, ale cez Safari to veľmi neodporúčam. Tak, aby ste sa náhodou nepripravili o dotáciu. Dobre, no a prechádzame teraz na žiadosť. Vzor k žiadosti o poskytnutie príspevku. To by vás mohlo zaujímať. Ďalej budete potrebovať doložiť potvrdenie obce o počte členov domácnosti a veku rodinného domu. Toto keď si otvoríme, ja si to dám aj teraz stiahnuť. Otvorilo sa mi to vo Worde, čiže potvrdenie obce a tu zadáte vlastne členov domácnosti. Ďalej je tu ešte aj takáto poznámka, evidencia obyvateľov je v kompetencii obce, ktorá vedie údaje o trvalom a prechodnom pobyte svojich občanov. Druhá taká poznámka, rozhodnutie o spôsobe, akým bude obec postupovať pri určovaní počtu členov domácnosti, je plne v kompetencii obce a Slovenská agentúra životného prostredia nebude posudzovať ani overovať zvolený spôsob. Údaje potvrdené obcov budú plne akceptované. Dobre, čiže to je také prvé tlačívko, ktoré budete potrebovať. Ďalšie je plnomecenstvo. To sa mi tiež sťahuje. Písomný súhlas. Ja som tu sem zadával svoju ženu. A s týmto idete buď na obecný úrad, alebo za notárom a potvrdí vám taktiež podpis splnomocniteľa. Takže nachádzame sa na žiadosti na stránke obnovdom.sk. Hore v pravom hornom rohu je žiadosť o príspevok. Toto zaklikneme a následne sa vám načíta žiadosť. Zadám svoje meno, priezvisko, všetky ostatné údaje rozmažem, aby ich nebolo vidno. Čiže rodné číslo. Ja som žiadateľ, takže zadávam seba ako žiadateľa. Ďalej tam ide číslo dokladu totožnosti. Tu sa dáva buď občiansky preukaz alebo pas. Ja dávam číslo občianskeho preukazu. Dátum narodenia sa vypísal automaticky pri rodnom čísle, takže ten už nemusím zadávať. Zadávam aj IBAN, ten som si už prichystal tak, aby som si ho vedel skopírovať. Musí to byť číslo vlastníka účtu, alebo jednu z tých položiek, ktorú ste tam videli. Takže meno a priezvisko majiteľa účtu, ďalej zadávam e-mailovú adresu,
telefónne číslo, ďalej tam je adresa trvalého pobytu, súpisné číslo, orientačné číslo my nemáme, takže nezadávam, obec, poštové smerové číslo. Ja som ulicu na začiatku nezadal, pretože my ulice nemáme a chcel som vyskúšať, že čo to bude robiť. Dobre, ja zadávam vzťah žiadateľa k rodinnému domu. Ja som podielový spoluvlastník. To znamená, že my sme tam dvaja, ja so ženou. Nie sme svoji, takže nemáme bezpodielové spoluvlastníctvo. No a tu ma žiadalo pri pokračovaní zadať ulicu. Čiže ulicu nemáme, zadávam obec. Dávam pokračovať. Krok číslo 2. Už mám predvyplnené niektoré údaje, ktoré už som zadával, aby som ich nemusel opätovne zadávať. Osobitné prípady. Spoluvlastníkom rodinného domu je maloletá osoba alebo osoba s obmedzenou spôsobilosťou na právne úkony? Nie. Spoluvlastník číslo 2. Zadávam meno, priezvisko svojej ženy. Číslo dokladu totožnosti, taktiež občiansky preukaz v mojom prípade. Následne zadám ešte rodné číslo. Po zadaní rodného čísla alebo pri zadávaní už automaticky nabieha aj datum narodenia. Ďalej adresa trvalého pobytu mojej ženy alebo vášho spoluvlastníka. Zadávam ulicu, súpisné číslo, orientačné číslo, obec a poštové smerovacie číslo. Následne zrolujem nižšie. Žiadosť, krok číslo 4. A vyberám, že na čo sa vzťahuje naša domácnosť. Čiže ekvivalentný disponibilný príjem za rok 2024 nesmie presiahnuť 12 990 eur. V mojom prípade nepresiahol. Nepresiahol ani príjem mojej ženy. Potom tam máme ešte ďalej domácnosť starobných dôchodcov, domácnosť v hmotnej núdzi alebo viacčlenná rodina, 4 a viac maloletých detí. Počet osôb v domácnosti, my sme traja, zadávam áno, pokračovať. Krok číslo 5. Identifikácie osôb tvoriacich domácnosť. Ja už som bol predvyplnený ako prvý člen domácnosti. Teraz zadávam druhého člena domácnosti. Rodné číslo, taktiež sa vypíše dátum narodenia a už automaticky. Poberateľ výsluhového dôchodku nie, poberateľ dôchodku zo zahraničia nie, poberateľ príjmu zo zahraničia nie, poberateľ sirotského výsluhového dôchodku nie. Prechádzam na tretieho člena domácnosti. To isté meno, priezvisko, rodné číslo. Pokiaľ ste 5, tak budete zadávať 5 členov. Pokiaľ 6, pokiaľ ste jeden sám, zadávate iba seba. A dáme pokračovať. Mne sa tu stalo rodné číslo. Keď som zadával rodné číslo, tieto rodné čísla trošičku mne aspoň osobne pomalšie nabiehali. Takže mne sa stalo to, že jedno číslo mi tam vynechalo, alebo respektíve preskočilo. Na to, aby som ho opravil, ja som skúšal, že či ho môžem prepísať, tak nejde to. Musíte si kliknúť na posledné políčko, pokiaľ potrebujete opraviť rodné číslo a vymazať všetky políčka až ku tomu, čo potrebujete opraviť. Čo ja viem, tak aj pri iných žiadostiach nastávala tá komplikácia trošku pri rodných číslach, čo mi vravela aj kolegyňa. Tak prechádzame na krok 6, identifikácia rodinného domu. Čiže zadávam, ja som Košický kraj, okres, vy si vyberte svoj vlastný, v akom sa nachádzate. Obec, opäť zadávam našu obec, ulicu, zadávam opäť, my nemáme ulice, takže zadávam obec, kto má ulicu, zadáva ulicu. Súpisné číslo domu a orientačné číslo domu. Katastrálne územie si nájdete na výpise katastra, čiže katastrálne územie, parcelné číslo pozemku, toto si už pripravte ešte predtým, ako žiadosť budete zadávať. Ideálne buď si vytlačte, alebo to majete pripravené. Niekde zapísané. Číslo listu vlastníctva. Ja som to vyškrtal, aby to nebolo vidno. A rok výstavby. My máme starší domček, rok výstavby bol 1816.
Zaujímavé, že? To je aspoň prvá písomná zmienka o tomto dome. Potvrdzujem, že rodinný dom na liste vlastníctve je druh stavby číslo 10. Toto je podmienka. Pokiaľ toto nemáte, nemôžete žiadať. Ja to spĺňam. Rodinný domček číslo 10, kód stavby. A pokračovať. Krok číslo 7. Plánovaný rozsah projektu. Tu môžete zadať, že o čo žiadate. Je tam zateplenie, výmena otvorových konštrukcií, čiže okna, dvere, zateplenie strešného plášťa, zateplenie podlahy nevykurovaného podkrovia, zateplenie stropu nevykurovaného suterénu, výmena strešnej krytiny, šikmej strechy a mám záujem o tepelné čerpadlo. Tu už ak máte, že vám niekto prepočítal, aké potrebujete silné tepelné čerpadlo, tak tu ho zadáte. Automaticky vám vypíše aj, koľko vám vychádza dotácia. Mne to vychádzalo 12 kW tepelné čerpadlo, automaticky mi prepočítalo 11 000. Ak by som chcel potom ešte zateplenie stropu nevykurovaného suterénu, toto ja tiež nechcem žiadať. Ja žiadam ešte zateplenie podlahy nevykurovaného podkrovia. Tu som sa pýtal, pretože pravdepodobne vám vyjde buď iba na tepelné čerpadlo, alebo iba na zateplenie. Žiadosť je možné meniť. Aspoň tak mi bolo povedané v Košiciach. A dám vám vedieť, ako to prebiehalo, aj tá zmena žiadosti. Ja som už všetky papiere poslal. No, ďalej tu máme ešte rôzne ďalšie možnosti, koho by to zaujímalo, tak inštalácia alebo modernizácia systému merania a regulácie vykurovacej sústavy, čiže ak by ste mali záujem aj o zónovú reguláciu pri tepelnom čerpadle, aj o to je možné žiadať. V podstate všetky tepelné čerpadlo do 8 kW vám vyjdú pod 11 000, nad 8 kW vám vyjdú 11 000 eur dotácia. Predpokladaná výška celkových oprávnených výdavkov, a mi to automaticky prepočítalo 11 000 na tepelko plus ešte zateplenie, čiže celkovo som na sume 16 424 eur. Výška zálohy, ktorá mi bude poukázaná na účet, je 5 500. A na rok mám na 11 000, ešte tam bolo. Prechádzame ďalej. Plnomocenstvo pre žiadateľa. Takže ja potrebujem splnomocnenie mojej ženy, že môžem žiadať o dotáciu. Toto plnomocenstvo nájdete aj na stránke obnovdom.sk v časti dokumenty, tam si to viete stiahnuť. Tlačivo, ktoré si vyplníte a zajdete na mestský úrad trebárs alebo na obecný úrad, kde vám to potvrdia. Ja mám jedného spoluvlastníka, čiže od svojej ženy. Doklad preukazujúci vlastníctvo účtu. Ja zadávam výpis z bankového účtu, pretože je to pre mňa najjednoduchšie. Vo výpise sa nachádza hlavička, meno, adresa, číslo účtu. Je to taký dôkaz aj pre nich, že tento účet je váš a nie žiadnej inej cudzej osoby. Ďalšiu takú poznámku, ktorú by som ešte povedal, buď si tieto dokumenty už pripravte, tak aby ste ich mali v PDF súbore, alebo ak ich ešte nemáte vybavené, prípadne ak nechcete strácať čas, ak by sa zasekávalo v 2., 3. kole servera, alebo by vykazoval nejaké chyby, pretože určite tam bude nápor, tak jednoducho iba zakliknite všetky tieto dokumenty, že ich prikladáte k žiadosti. Nemusíte ich tam vkladať, iba ich zaškrtnite a choďte ďalej, aby ste zbytočne nestracali čas. Ďalej pokračovať. 9. krok. Ja dolu podpísaný žiadateľ čestne vyhlasujem, že rodinný dom, na obnovu ktorého žiadam poskytnutie príspevku, slúži výlučne na bývanie. Áno. Ja tam nemám žiadne iné hospodárske účely, ja zaklikávam iba toto prvé. Kľudne si to stopnite a čítajte si. Aj opatrenia. Tu sú na opatrenia súvisiace s čiastkovou obnovou rodinného domu, ktoré plánujem zrealizovať v zmysle podmienok, výzvy, blablabla, nebol poskytnutý duplicitný príspevok z iných verejných zdrojov. Tu by som video ešte na chvíľočku stopol. Pokiaľ vám zelená domácnosť už bola vyplatená, nemáte nárok opätovne žiadať o dotáciu na tepelné čerpadlo. Ak ste o ňu žiadali, ale ešte vám cez zelenú domácnostiam nebola dotácia preplatená, v čase, keď natáčam toto video, ešte neboli zverejnené podmienky, tak o dotáciu pokojne žiadajte. Či už na nové tepelné čerpadlo, alebo na čerpadlo, ktoré bolo zapojené od 1.1.2025. Dá sa žiadať aj spätne. Prosím o zaslanie návrhu zmluvy do e-schránky alebo listene. Vyberte si to, čo vám viac vyhovuje. Ja som si dal listene. No a sme na konci. V podstate žiadosť o poskytnutie návratného finančného príspevku na čiastkovú obnovu rodinných domov. Online formulár bol úspešne zaevidovaný.
Týmto krokom ešte žiadosť nie je predložená. Predložením žiadosti nie je ani odoslanie žiadosti na prepravu, napríklad poštou alebo kuriérom. Žiadosť sa považuje za podanú až doručením podpísaného dokumentu spolu s prílohami, ktoré neboli elektronicky vložené. No, to znamená, že buď to odošlete do Bratislavy, priamo na tú adresu, ktorá tam je určená, alebo ja som to zaniesol v Košiciach do kancelárie. Vložíte to do obálky, na obálku napíšete svoju adresu, tak ako keby ste to posielali poštou, adresu kancelárie je v Bratislave a do stredu obálky veľký môžete napísať číslo žiadosti. Ak to zasielate poštou, tak Slovenská agentúra životného prostredia, Rožňavská 24 Bratislava. Ja som to už podal, tu si stiahnete žiadosť v PDF. Táto žiadosť je v podstate všetko to, čo ste práve vypísali. Dole už akurát vás čaká iba, máte tam predvyplnené meno, priezvisko, dátum, miesto podpisu a už tam dáte iba podpis. Čiže ja som si to vytlačil, podpísal som, doložil som ešte aj prílohy v papierovej forme. Ak riešite obnovu domu, kúrenie alebo tepelné čerpadlá, neváhajte nás kontaktovať. Informácie o nás nájdete na stránke www.ime.sk. Ja som si nedal mikrofón. Loki, asistent.